Prajem vám pekný deň, kolegovia. Vy mne nie? No, dobrý deň. Dobrý deň. Máme pred sebou pacientku Miladu Holíkovú, má 53 rokov a utrpela rozsiahly infarkt myokardu. Budeme robiť koronárnu angioplastiku s vložením stentu. Keďže nám krváca koronárna cieva, je poškodená, takže nebudeme operáciu robiť katetrizačne, ale že všetci vieme, čo budeme robiť, môžeme začať. Len som myslel, že by sme už mohli začať, prosím. Doktor Ondruš, túto operáciu vediem ja, takže začneme, keď poviem. Vy ste si asi mali skrátiť ten monolog, lebo pacientka bude mať 59 rokov, nie 53 rokov, keď začneme. Skalpel? Skalpel. Ty OK? Áno, asi hej. Odkiaľ ich poznáš? No, sú to Zdenkyni rodičia. Tej, čo šla na koncert miesto mňa. Ježiši Kriste. No, takže preto skolabovala, lebo ma zbadala a... Nie, skolabovala preto, lebo jej zomrela dcéra nedávno a bola pod veľkým stresom. Ty za to nemôžeš, Viki, nemáš s tým nič spoločné. Áno, Adamo, ale... Prepáčte, kolegovia, ale toto je operačná sála, nie debatný krúžok. Neviem, aké máte zvyklosti v tejto nemocnici, ale... ja by som bol rád, keby ste sa pri mojich operáciách sústredili na svoju prácu, dobre? Prerazená tepna, musíme zastaviť krvácanie.